V každom jednom elektronickom zariadení, ktoré používame, sa skrýva nejaký mozog. Či už je to v práčke, alebo vo vesmírnej sonde. Dnes sa pozrieme presne dovnútra týchto skrytých mozgov. A spoločne zistíme, že v skutočnosti existujú dva úplne odlišné typy, z ktorých každý má svoje vlastné špecifické poslanie. Zamyslíme sa na chvíľu. Čo presne povie práčke, že má v správny čas zmeniť program, napustiť vodu alebo začať žmýkať? Je to len nejaký jednoduchý časovač, alebo je tam vnútri schovaný malý, ale naozaj šikovný počítač? Tak nejak intuitívne asi cítime, že mozog v notebooku musí byť predsa len iný ako ten v práčke. Ale v čom presne? No presne túto záhadu si dnes ideme spolu rozlúsknuť. Poďme teda na to. Začneme tým kľúčovým faktom. Hoci takmer každé inteligentné zariadenie má centrálnu procesorovú jednotku, teda to slávne CPU, existujú dva úplne odlišné prístupy k tomu, ako sú navrhnuté a na čo sa používajú. A presne tu sa dostávame k jadru veci. Vôbec tu totiž nejde len o to, ktorý z tých mozgov je silnejší, ide o úplne inú filozofiu ich dizajnu a celkového poslania. Aby sme tento rozdiel pochopili čo najlepšie, pomôže nám jedna skvelá analógia. Poďme si tieto dva mozky predstaviť ako dvoch úplne rozdielných expertov. Jedného špecialistu a jedného generalistu. Takže na jednej strane tu máme mikroprocesor, takého geniálneho generalistu, ktorý ale povedzme si na rovinu, potrebuje celý tím externých asistentov, aby vôbec mohol pracovať. No a na druhej strane je mikrokontroler, samostatný špecialista, ktorý má všetky svoje nástroje pekne so sebou a je pripravený okamžite sa pustiť do svojej konkrétnej práce. Mikroprocesor to je srdce každého počítača. Je to v podstate čistý, surový výpočtový výkon. Predstavte si ho ako extrémne rýchly motor auta. Je absolútne kľúčový, ale bez kolies, prevodovky a karosérie je vám vlastne na nič. Je to len jedna, aj keď tá najdôležitejšia, súčiastka väčšej skladačky. No a naopak, mikrokontroler, to je úplne iná káva. To je akoby celé auto v jednom malom balení. Je to kompletný sebestačný systém na jednom jedinom čipe, navrhnutý presne tak, aby sa dal vložiť priamo do zariadenia, povedme do tej našej práčky a okamžite začal riadiť tú jednu svoju špecifickú úlohu. Aby teda náš generalista, ten mikroprocesor, mohol vôbec niečo robiť, potrebuje okolo seba celý podporný tím. Na základnej doske musíme pripojiť externú pamäť pre dáta, teda rámku, potom externú pamäť pre program, teda romku, špeciálne obvody pre komunikáciu a ešte kopu ďalších vecí. Je to skrátka výkonný, ale veľmi, veľmi náročný šéf. A teraz sa pozrime na toho špecialistu. Ten kontrast je naozaj úžasný. Všetko, čo mikroprocesor potreboval externe, má mikrokontroler integrované priamo v sebe. Pamäť, porty, časovače, všetko na jednom čipe. Je to taký malý švajčiarsky nožík. Kompletný nástroj pripravený fungovať okamžite a bez okolkov. Dobre, takže už vieme, že jeden potrebuje tím a druhý je tak trochu samotár, ale čo majú vlastne spoločné? Poďme sa pozrieť pod kapotou na ich anatómiu. Tým spoločným menovateľom je samozrejme CPU, teda centrálna procesorová jednotka. To je presne tá časť, ktorá reálne premýšľa, vykonáva príkazy a všetky výpočty. A túto časť majú obaja, mikroprocesor aj mikrokontroler. A v samom srdci každého CPU nájdeme jeho matematické jadro, ALU, čiže aritmeticko-logickú jednotku. Toto je tá časť, ktorá vykonáva všetky tie základné matematické a logické operácie, od jednoduchého sčítania až po zložité porovnávanie. Bez nej by bolo CPU úplne bezmocné. Ďalej tu máme pamäť. Predstavme si rámku ako taký pracovný stôl. Dočasne si tam ukladáme veci, ktorými práve pracujeme, a keď skončíme, stôl sa upraca. Rómka je naopak skôr ako knižnica s návodmi. Obsahuje programy a inštrukcie, ktoré sú tam uložené natrvalo a len tak sa nemenia. A presne tu vidíme, čo robí ten mikrokontroler takým sebestačným špecialistom. Tento zoznam nám ukazuje, že okrem CPU a pamäte má priamo na čipe integrované v podstate všetko potrebné. Porty pre senzory, komunikačné rozhrania, časovače a dokonca aj prevodníky, ktoré mu umožňujú rozprávať sa s analógovým svetom. Všetko v jednom kompaktnom balení. Dobre, teórie bolo dosť. Kde sa s týmito generalistami a špecialistami stretávame v bežnom živote? Práve tie praktické aplikácie nám najlepšie ukážu, prečo je tento rozdiel taký dôležitý.
Táto tabuľka to zhrňuje úplne dokonale. V ľavom stĺpci vidíme doménu generalistov, mikroprocesorov. Sú v zariadeniach, ktoré musia zvládať veľa zložitých a neustále sa meniacich úloh, ako sú počítače alebo smartfóny. No a v pravom stĺpci? Tam sú špecialisti, mikrokontroléry, ktoré efektívne a spoľahlivo riadia jednu jedinú konkrétnu funkciu v mikrovlnke, v aute alebo dokonca aj v takej obyčajnej počítačovej myši. Tieto mozgy by však boli celkom zbytočné, keby nevedeli komunikovať s okolitým svetom. Ako teda získavajú informácie a ako na základe nich vlastne konajú? Komunikujú pomocou vstupných a výstupných zariadení. Vstupné zariadenia, ako sú senzory alebo mikrofón, sú v podstate ich zmysly, zbierajú informácie z okolia. Výstupné zariadenia ako displeje, motory či LED diódy sú zasa ich končatiny, vykonávajú akcie. A práve tu opäť vyniká mikrokontrolér, ktorý má porty na priame pripojenie mnohých z týchto zmyslov a končatín priamo na svojom čipe. Dobre, teraz keď poznáme tie kľúčové rozdiely, prichádza celkom logická otázka. Podľa čoho sa vlastne inžinieri rozhodujú, kedy siahnuť po výkonnom generalistovi a kedy im naopak stačí efektívny špecialista? To rozhodnutie je v podstate vždy o kompromise. Ak potrebujeme maximálny výpočtový výkon pre zložité a rôznorodé úlohy a nevadí nám vyššia spotreba a celková zložitosť systému, siahneme po mikrokontroléri. Ale naopak, ak potrebujeme riadiť jednu špecifickú úlohu čo najefektívnejšie, s nízkou spotrebou a v malom, kompaktnom balení, tak jasnou a jedinou správnou voľbou je mikrokontrolér. Ak by sme si z toho celého mali odniesť jednu jedinú vetu, znela by asi takto. Mikroprocesor je výkonnou súčasťou počítača, ale mikrokontrolér je počítač. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. V dobe internetu vecí, keď už aj chladnička potrebuje byť online, nezačnú sa hranice medzi týmito dvoma svetmi pomaly stierať? Uvidíme čoraz výkonnejších špecialistov a zároveň úspornejších generalistov? Nuž, budúcnosť ukáže, či táto deliaca čiara zostane aj naďalej taká ostrá.